Dobrý večer. To bol dobrý príspevok, pretože bežím maratón taktiež v Prahe a myslím, že môžeme začať. Moje meno je Milota Sidorová, pracujem pre festival Resite. Študovala som krajinnú architektúru, filmovú produkciu, manažment ľudských zdrojov a urbanizmus. Ten sa mi minulý rok stal osudným, pretože som v Prahe spolu zakladal festival Resite. Nasledujúcich 19 slajdov bude o tom nie, o čo vlastne robíme, ale hlavne prečo to robíme. Takže keď si predstavíte urbanizmus a územné plánovanie, čo to je to? Mapa, technokracia, byrokracia. Mesto je niečo, čomu rozumie každý. Ako náhle opustíte svoj byt, vidíte na ulicu, chápete, či mesto funguje alebo nefunguje. Otázkou je, ako ho navrhnúť tak, aby sme v ňom mohli žiť v tomto storočí. Pôjdeme ďalej. Takže problémom, alebo to, čo sa stretávame, je vlastne taká postkomunistická apatia. Čakáme na to, čo sa stane, stretávame sa s korupciou, nejakou nedôverou a veľa kvalitného toho, čo sa deje v architektúre, v územnom plánovaní, ostáva na úrovni myšlienkových intervencií docela dlho, už od roku 2008. Nič menej cítime, že prebieha akási zmena. Ľudí aktívnych pribúda, pozriem sa naokolo, vidím, ale stále sú tu rôzne skupiny, ktoré operujú v meste. Musia sa spojiť pri jednom stole, musí zmena zhora stretnúť zmenu z dolu. Odpoveďou na mesto je mesto, potrebujeme transparentnosť a rovnosť. Pôjdeme ďalej. Asi počkáme, asi som rýchlejšia. Každopádne, čo nám chýba vlastne pre mestách je vlastne strata akejsi vízie, nemáme dáta, ktoré by obhajovali naše projekty, takisto nemáme spoluprácu alebo efektívnu spoluprácu. Popri tom, ako plánujeme dlhodobo, nám uniká akási rýchla implementácia vecí v našom meste a chýba nám rešpektovaný spojovateľ, ktorý by rôzne koordinoval skupiny s rôznymi záujmami. Takže vízia. Privádzame ľudí, ktorí majú pozitívne skúsenosti s mestami. Primátor Bloomberg za 2 volebné obdobia zmenil New York na kapitolu vlastne svetového formátu. Takisto tento projekt trvá vlastne 30 rokov, čo je dlhodobá vízia pre jeho mesto. Potrebujeme dáta preto, aby sme obhájili svoj dizajn. Times Square sa zmenil na pešiu zónu na základe experimentu. 2 týždne je uzavretá doprava, 2 týždne prúdia ľudia po uliciach, 2 týždne ekonomicky benefitujú obchody a mesto chápe, že je to výhodné. Takisto sa vlastne uzatvára a tieto dáta obhajujú vlastne dizajn úplne apoliticky. Chýba nám spolupráca, častokrát naše mestá vedia iba dopravní inžinieri, kde sú vlastne sociálni ekonómovia, povedzme urbanisti, kde sú vlastne ostatné disciplíny. V Resite toto chápeme a snažíme sa do tohto bezpečného prostredia priviesť viacero vlastne profesí. Ak pôjdeme ďalej implementovať, potrebujeme rýchlo a teraz napriek tomu, že plánujeme na 20 rokov, toto sa podarilo v Brooklyne za jeden víkend. Napadá ma vždy otázka, koľko takýchto projektov potrebujeme v Prahe. Keď prídeme vlastne na poslednú záležitosť, ktorou bude vlastne toto, je, že nám chýba spojovateľ. Toto je Bratislava, 123 skupín, ktoré pracujú v meste a snažia sa niečo zmeniť. Avšak vedia o sebe, kto ich vlastne prepája, spájajú sa. Ja som sama bola ohromná, keď som videla túto analýzu, uvedomila som si, aké nekonečné zdroje má toto 400 000-ové mesto. A ak pôjdeme ďalej, je to vlastne také pre nás východisko pre Resite. Snažíme sa spojiť všetky tieto skupiny, vybrať kľúčových hráčov, tých, ktorí chýbajú a nejakým spôsobom spájať ľudí, ktorí by sa nikdy nedostali do istého dialógu. Ak pôjdeme ďalej, určite áno. A toto je Resite. Prišli sme sem ako cudzinci, za 5 mesiacov sa nám podarilo spojiť 25 programových partnerov. Spravili sme 6-dňový vlastne festival, na ktorom prednášalo 115 ľudí. Navštívilo 350 ľudí takto v pódiu. Spravili sme pár intervencií v Prahe, priamo na náplavke a Rozy, ktorú navštívilo 5000 ľudí. Dnes vám poviem niečo o metropole v centre a nekonečných zdrojoch festival v tomto roku. Sme niekde medzi západom a východom, máme svoje problémy a nekonečné zdroje nie sú čínske továrne, ale práve ľudia, ktorým by sme sa chceli venovať aj tento rok. To asi budete vidieť na ďalšom. Naša inštalácia Instant Park prebehla neskôr Václavským námestím, Zažiť miestom inak, takisto farmárskymi trhmi a mňa veľmi tešia priatelia vlastne z Nitry a z Bratislavy, ktorí podobný princíp použili vo svojich verejných akciách, takisto na aktivizáciu svojho priestoru. Takže inšpirácia je veľmi dôležitá. Takisto nekonečné zdroje pokračujú. Enrique Peñalosa, bývalý primátor Bogoty, niekoľko miliónového mesta, sa stretne s mladúčkým Borisom Palmerom, primátorom v podstate
podstate v našom veku. Obidvaja majú rozličné podmienky, ale jeden spoločný cieľ zlepšiť dopravu, venovať sa cyklodoprave, povedzme, a nejakým spôsobom vzťahovať túto tému k demokracii v meste. Takisto kvalitný priestor, mobilita sú pre nás dôležité, takže Terraform One reprezentuje ekologický urbanizmus v futuristickej forme. Tomáš Cach, lokálny inovátor, Karlín, Tempo 30. Takisto sa stretne s Vinným Maasom tento rok, ktorý bude hovoriť o meste na vode. Pôjdeme ďalej, krásne prepojenie západného inovátora a stredoeurópskeho inovátora. Alex Božbel, hlavný urbanista New Yorku, sa stretne v diskusii napríklad s Gáborom Viničom, aby hovorili na tému, ako stimulovať mesto zvnútra, čo s mestom, ktoré vymiera, či použiť kultúru, územné plánovanie a vôbec prečo a ako spolupracovať. A túto tému máme v Resite veľmi radi, nábrežia a zeleň, a vôbec títo dvaja ľudia prídu na Resite zodpovedať otázku, prečo vlastne zelená infraštruktúra môže ekonomicky zarábať a ako by sme sa mali k nej staviať. Pri Štvanici a na Plavke je to podľa mňa veľmi horúca téma práve v Prahe. Nuž, a nechceme ostať elitársky a robiť konferenciu iba pre vyvolených profesionálov. Týmito všetkými vecami sa snažíme tieto témy rozmielňať a nejakým spôsobom dostávať do ulic priamo k ľuďom. A je to vlastne odpoveď pre nás na vlastne otázku, ako robiť toto mesto obyvateľné pre naše storočie. A myslím si, že je to vlastne kombinácia vízie, inovatívneho vedenia, dlhodobého partnerstva, zmeny z dola, z hora, udržateľného plánovania, kvalitného dizajnu. Moje meno je Milota Sidorová a presne o 2 mesiace budeme robiť festival Resite tu, v tomto meste, takže dúfam, že sa znova stretneme. Ďakujem za pozornosť.